Dobrý deň, čaute. Ja vás všetkých vítam pri mojom úplne prvom videu na kanáli Fantastic Freaky alias fantastické triky. Na tomto kanáli budú uverejňované rôzne kúzla, napríklad kúzla s kartami, kúzla s gumičkami, kúzla s mincami, kúzla so šparátkami, rôzne techniky s kartami a rôzne ďalšie veci. Ja budem rád za každú podporu, čiže like, pekný koment, poprípade odber. Ak sa vám niečo nepáčilo, môžete to napísať do komentov, ja sa to pokúsim zmeniť a tiež mi môžete písať na môj Skype, ktorý máte v popisku videa. Ja sa na vás teším pri ďalšom videu. Čaute.